Sata. To protože naozaj nemusí trvat dlho. Ak vystrčeně teraz využiju pracovou hru. Sata je skvělá jedna nová rana. Gól! Banská Bystrica dokázala zápas dotiahnuť predsa len do víťazného konca. Tá trefa Jonu Jeskelenena je učebnicovou. Tá bola exkluzívna, to trafil, zabil toho pavúka, ktorý je tam v tom rohu. No, bolo to ala Ovečkin. Naozaj, presne aj parketa, aj tá strela z voleja výborná. A myslím si, že toto vôbec netreba hostujúcemu brankárovi Surákovi vyčítať, lebo takto trafený puk a má malo šanci na lopačku, takú lapačku rýchlu. Ja myslím, že koho by som vyťahol, ale nepoznám takého brankára. No Ičo Murin možno za najlepších čias, ale toto bolo nechytateľné.